Regionálne osvetové stredisko v Komárne vďaka finančnej podpore Ministerstva kultúry Slovenskej republiky pripravilo 7. ročník projektu Týždeň kultúry na ceste s nami, v ktorom sa do jedného spoločného celku spájajú aktivity klientov združenia na pomoc ľuďom s mentálnym postihnutím, odborných lektorov pre výtvarné a filmové umenie, divadlo, hudbu, spev či tanec. Tento ročník, myslím si, že bol jednak najnáročnejší, ale aj najkomplexnejší, čo sa programu týka. Bolo to vlastne spojenie tanca, divadelnej scénky, bolo to popredkávané ľudovými prvkami a ešte k tomu spevácky zbor pridal atmosféru tomu celému a asi tento program bol naozaj úplne výnimočný a dokonca ešte aj to, že mal predvianočnú tematiku. Počas týždňa od 6. do 10. novembra prebiehali v združení tvorivé dielne, venované hrnčiarstvu a keramike, výtvarnému umeniu, divadlu, tancu a natáčaniu vianočného videoklipu. Spolu tým ľudským prístupom, takou precíznou prácou dotvárame každý rok rôzne projekty a veľmi sa tešíme na spoluprácu. Nám to dodáva veľmi veľa energie a pracujeme ako jedna veľká rodina. Mai napra szlavkoékra fogok emlékezni, mert nagyon jó volt velük több napon keresztül táncolni is, próbálni is. Bola to vlastne moja prvá skúsenosť pracovná s mentálne postihnutými ľuďmi, ale ja som už vlastne tento projekt sledovala dlhé roky predtým, ako vlastne priebežne fungoval. Chodila som na každé toto záverečné vystúpenia alebo ukončenie projektov a vždy sa ma to tak veľmi hlboko dotýkalo, vždy to bol pre mňa veľmi silný zážitok a niekde to bol aj taký môj sen, môcť to vyskúšať s nimi pracovať a tak sa nejako naplnil. Je to veľmi úžasná skupina ľudí, čo by som každému odporúčala aspoň 1 hodinu s nimi stráviť, pretože sú veľmi otvorení, sú skutoční, autentickí, sú vtipní, sú milí, prekvapiví, majú v sebe ešte takú tú čistú nehu a naivitu, ktorú možno dnes už bežne ani nestretávame a sú neskutočne silní. A každá tá hodina bola naozaj taká, že som sa na ňu veľmi tešila, takže ja môžem každému odporučiť, minimálne nech prekročí aj on svoje komfortné zóny a tie hranice a myslím si, že dostane nie že 10-násobne viac naspäť, ale aj 100-krát, aj 1000-krát. Vyvrcholením celého projektu bol piatkový kultúrny program spojený s výstavou diel vzniknutých počas celého týždňa. Slovenskí rebeli si s mládežou zo ZPMP pripravili milé dramatické predstavenie s prvkami folklóru Ukradnuté Vianoce, ktoré napísal Jozef Černek. Začiatkom decembra sa môžete tešiť na premiéru videoklipu Tichá noc, ktorý spoločne naspievali členovia detského speváckeho zboru pri základnej škole Móra Jókajho v Komárne, slovenskí rebeli a klienti. A práve Tichá noc bola krásnym záverom slávnostného večera.